Čaute, čaute, mastiči, mastičky a mastičatá. Zdravím vás do chliaka, vítam vás pri ďalšej časti z hry Firewatch. Áno, už je asi taký týždeň a stále sme tam nenaškrabali tých 2500 lajkov, je tam 2490, neviem koľko, takže neviem, ako to s vami a ďalej budem takto ťahať, ale... No čo už, mal som dneska viac času, tak som si povedal, že vám to natočím a takisto aj pre seba, pretože chcem vidieť, ako to bude pokračovať. Takže poďme rovno na to, ideme správne, ja si tu pamätám, my máme ísť po ten supply drop, čiže bude, tam bude nejaká sekerečka, alebo nejaké kladivečko, alebo čo. Ty vole, ako som sa to ponoril, čo to bolo za ďúru. Tak uvidíme, čo tam bude. Som zvedavý. A taktiež ste aj písali v komentároch, že nemal by som brať ostatné veci, ale iba tie svoje, ktoré mne náležia. Takže áno, budeme takto robiť. A ja by som to robil aj normálne, prečo by som mal čorovať proste ostatným týpkom, ktorí tu strážia a starajú sa o blaho tohto lesika, proste nejaké veci. Že? Ó. Oh. A to je jasné, veď to je to miesto, kde v podstate sme zliezali. Aha. Dobre. Tade to asi prebehnem, alebo môžem dole zísť? Asi nie, to sa zlámem. Aha. A kde to vlastne idem? Áno, vlastne idem tou cestou naspäť k tomu supply dropu. Veď čo tu špekuluješ? Čo tu špekuluješ? Dochli, zdochnutý. Ty jeden. Zdochlinár. Akože, niektorí sa čudujete, dosť vás, tým, že sme dali ten limit na lajky, tak dosť vás sa čuduje, že ako je možné, že ľudia proste nedávajú lajky. Jednoducho to je možné proste. Ľudia nie sú prihlásení, kliknú len tak cez Facebook a podobne. A potom to tak vyzerá, že tie lajky tam nie sú. Akože, ja nechcem tiež byť taký typek, že točím iba pre lajky a pre videnie a neviem čo všetko, ale to je tá motivácia proste. Keď vidím, že tam je malá sledovanosť, malá lajko, tak... Kvôli komu? Akože chápete to? Ja mám čas, ktorý chcem... Aká černá tráva. Ktorý dokážem aj lepšie tráviť, efektívnejšie. Akože nehovorím, že točenie je zlé, alebo tak. Baví ma to, ale zase, tak ako som hovoril aj v podcaste, už s Gogom som sa vykecaval, že proste... Že má to mať takú motivačnú úroveň trochu. Áno, sme tady. OK, už môžem niečo... Supply cash. OK. Found the supplies. Našiel som to. Oh, good. Enjoy. OK, super. Nepovedala, že... Oh, pozrite sa. Food for other lookout, food for two forks lookout, food for other lookout. Jasné, čiže zoberieme si iba našu dodávečku. OK, to som si zobral. Čiže toto nechám takto. All right, I got everything I need out of here. Time to chow down. Just yours, right? Who do you think I am? Ha! 64 deň! Ty vogo, zase sa nám dúfam, že bude niečo snívať, o čom sa nám bude zdať a tak ďalej a tak ďalej. Ja som vážne zvedavý, ako sa toto všetko skončí. Oh, zase cez noc? You've got a front row seat for what might be the biggest fire of the year. Wow, tak to je oheň. It's really going. I'm gonna call it in. They'll send in a hotshot crew for some suppression, but I bet we'll be stuck with her for the rest of the summer. And she doesn't have a name yet. I usually think of something funny or something practical or a little risque when coming up with them. But why don't you do the honors? Ha, čiže mám to akože nazvať ten požiar nejako? Okay. How about the big fire? Maybe the flapjack fire? No ideas, huh? The flapjack fire. Dáme flapjacka? Poďme. Maybe we call it the flapjack fire. Can you sell that as a name? You really like that, huh? Yeah, I said I did. It's funny. Fair enough. Flapjack fire it is. They'll probably ask me if it was a camp cooking accident or something. Že sa budú pýtať, či to nebol nejaký problém pri varení. So there's this creek down the hill. And, you know what my favorite thing to do is... Čo je tvoje obľúbené? Povedz. Čo to je? What's that? I love to take a bottle of whatever I have on hand, plunge it deep into the water, and let it chill in there all day. And then, on nights like tonight, when it is so disgustingly hot, I have something nice and cool to drink. I learned that from my sister in Santa Fe. She'd do that with a bottle of tequila near her house and make margaritas the size of your head. You'd like it there. OK, super, čiže si vychladí stále pri vodičke nejakú tú flašičku a potom si chlasta po večeroch. Ja som mal zlé časy s tekilkou. I've had one too many bad experiences with tequila. A little reticent to try it again. Well, maybe you just need a new, good experience. Takže ma pozýval si na flaštičku. Yeah, maybe. Are you looking at the fire? No, I'm not.
You should. Let me know when you are. Á, dobre, dievča, okej, okay, tak, že ti sa pozerám, akože ako na to prišiel, že sa nepozerám. Dobre, pozerám sa. Okay, I'm looking at it again. I love how they look at night. During the day it's just smoke, but when the sun is down, you can just get lost. Super, čiže cez noc sa na tie ohne úplne perfektne pozerá. Vyžíva sa v tom. Oh yeah, baby. Yeah. Tak to baby nie. I'm glad you're here. Ó, ona je rada, že som tu. Ó, ona zo mnou začína flirtovať, dievča zlaté. Me too. Ó. Ó, ja som tiež rád, akože som rád. Som rád. Som rád. Ja som rád. I don't talk to the other lookouts as much as I talk to you. Ó. Not in the same way. I know it's probably been a while since you've connected with someone the way we have. I don't mean to get all heavy, but it's been really nice. I wish I was over there. Wow, už by chcela byť tu pri mne. Ho, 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 ženská. Me too. I wish you were too. Oh. We could sit outside. Jasné. Talk. Without these radios, we could, You know. You know. Oh yeah, baby. Dievča, teraz mi ani nejde časom je ra... What could we do? What could we do? Čo to je? Well, let me tell you. Let me tell you. Povedz mi to, dievča. What? Come on, come on, 76. deň, to skáče tak rýchlo. Jaj. No dobré. You're going fishing without a license? It's one fish, and I'm sick of all the stuff I got to eat. No, I won't tell anyone you're a poacher. That reminds me, I keep hearing reports from fishing people about a problem bear they're trying to keep tabs on. Can you search around the lake for fresh tracks and just let me know what you find? There was a crew burning fire lines out to the east, and, you know, I think sometimes it riles up the wildlife. Okay, super. Ah, jasné, jasné vec. Sure, no problem. Remember me fondly. You are such a drama queen. Can't believe I'm gonna leave this planet as a pile of bear shit. Thank you, Henry. Okay, yeah, okay. Yeah. Zajímavý vzťah, akože takto na... Na diaľku s rádiom, proste iba cez vysielačku. Asi máme ísť sem proste. Že... Ideme si zapytliačiť, čo ja viem. Examine. Okej, okej. Okay. Pekný, pekný privlačarský plurutík, aj navíjak. Takže budeme loviť asi dravé ryby. Áno, určite sa niekto z vás teraz pýtal. Oh, ty si chodil na ryby, alebo chodíš? Áno. Áno, pstružlík. Už som to hovoril aj pri Last of Us, ešte keď sme dávno, dávno točili. Ale kde tu bude ten lake? Akože kade sa tam dostanem? Že byť tak rovno iba proste ako pán? Vlastne tu sa dostávam, to jasné, jasné, veď my ideme, to je ten flek, kde tie ženské boli. Okej, ale že ten čas tak rýchlo beží, že? Je to tak čudné, že tie dni tak rýchlo odsýpajú. No nevadí. Tak či tak si užívame a som zvedavý, o čom bude ten príbeh ďalej. Okej, tak idem nahodiť. Môžem? Poď. What the hell? Taká. Budovej, ja nechcem budovej, ja chcem chytať. Zemin, no a čo s tým, čo s tým, čo s tým, čo s tým? Čo s tým? Budovej, na čo by som to dal, budovej? What? What, a teraz ako budem chytať? Search the lake for blue tracks. Čiže, aha, ja nejdem chytať ryby, ja mám sa pozerať akože... Mám tu nájsť nejaké stopy medveďa. OK, som tu. Search the lakeside for beer tracks. Ako sa mi trasie tá mapa. OK, OK. Tak mám tu nájsť niekde akože tieto otlačky medveďa? Kade, kade, kade? Dá sa to obísť z tej druhej strany? Ty vogo. To teraz nájdete tie nejaké tlapy medvídka? Jaj. Dobre. A neukazuje mi to niečo detailnejšie na tej mape? Aby som sa vedel odraziť. Kde to tie mám hľadať? Stopy toho jeleňa, či medveďa, či koho? John Silly, Campfire Smoke, jasné, tu sme boli. No nič, mám hľadať tu akože stopy toho medvedka. Medvídku daj labku. Tade to nie, tak skúsime ísť touto cestou, čo sme vtedy išli, keď sme sa vracali k táboru, ale zase pochybujem. Že by tade to? No, lebo my sme išli asi tou stranou. Okej, okej, vidím už nejaké stopy. Čo to je toto tu?
sú kvetinky pekné, pozrite sa na to. A keď tu na mňa vyskočí nejaký medvídek, skúsim sa tu pozrieť hore. Potom zlezím. Možno tam bude aj nejaká keška alebo čo? Pozriem na kopečku, lebo tu sme ešte neboli. Tak sa mi zdá. Tu sme si to ešte nevyšlapali. Okej. Nič tu nevidím. Hop over. Nepotrebujem cez to skákať. Keďže to preleziem takýmto štýlom. Aha, jasne, tu pôjdem touto stranou dole. Ale to nechcem, pretože hľadáme stopy medveďa. Jokso, akože, kto by to povedal? Stopy medveďa. To som nejaký. Čmouchal? Ja mám tu dať pozor na tieto požiare a nie na stopy medveďa. O, čo si tam je žlté? Dobre, poznačíme si kodiček. Tak. 1, 2, 3, 4. Opa! Krása. No čo tu máme? Supply cache. Close. OK, note. Potrebujem zahlasiť? Nie. Mapu si okopírujem. Čo tam zapísal? Kde zapisuje? Thunder Canyon. Asi cache-ku nejakú možno zapísal, alebo... Alebo čo iné. Tu je nejaký list. Áno. Pozrieme sa na to. Read. Alebo počkaj. Zemin. OK. No dobre, čiže tu píše ohľadom toho, že dostal nejaké zlé správy z domova, čiže dúfa, že ho pustia a bude sa tak ísť môcť pozrieť domov a že či dostal poznámku alebo odkaz ešte minulý ohľadom toho, čo sa stalo v nejakom Wapiti. Že šerif sa nejak jemu neteší a že asi niečo zle spravil. OK. Ale tiež tam hovorí, že prečo tam bol niekde alebo takéto niečo. Počkaj, čo tu máme za knihu? Pick up. Aha, the fourth estate. OK. Čo tu píše? Nič extra. Ja to dropnem sem. A potom to stade dvihnem. Old sweater? Nič. Ďalej. Sa tu nedieje, takže knihu môžeme tiež odložiť a vybavené. OK. Tak, prasním to tam. Ale Henry! Tak. Take. To som už zobral, hold. OK. Tak, a že vraj to mám nechať otvorené. Čo sa stane, aby sme vedeli, že už sme tu boli. OK, ale čo keď tam naprší? Niekto hovoril, že to mám nechať otvorené. Tak to nechám otvorené. Ale čo keď tam naprší? To už som sa vlastne pýtal, pardon. No dobré, kde sú tie stopy? What the hell, čo to bolo? Ako môžem vytiahnuť tú svoju udicu? Kde mám udicu? Nemám udicu. Tak nič. Ten kompas, schovaj kompas. Tak, enkom. Dobre, blúdime zase, hľadáme nejaké stopy medvídka. Ale zatiaľ som žiadne nenašiel. Kudy, kam išiel medvídek? Ja som teraz na mape, ešte by som rád vedel, z ktorej strany. Či tu hore. Kde by mal byť ten medveď? Search the lakes for beer tracks. OK. Lakeside for beer tracks. Možno nájdem aj nejaký jeho brloh alebo niečo takéto. No alebo nenájdem nič, pretože som neschopný hľadač stôp. Jajaj, no tu nevidím nič. Ešte tady to zídem. A skúsim túto stranu omrknúť. Tuto. Stopy žiadne. Jasne, nič, to som si obišiel teraz hora. Nič tu nie. Takže skúsim ešte ďalšiu stranu. A pokiaľ sa mi nepodarí teraz akože takto s vami nájsť, tak tu sa budem blúdiť úplne sám a skúsim to nájsť a potom vám to strihnem. Ale zatiaľ vám chcem ukázať, čo všetko som prešiel, aby sme si dôverovali, že proste robím, čo môžem. Hľadám. No pekne, takže stopy medveďa som zatiaľ žiadne nenašiel, ale pozrite sa, čo som našiel tu pri jazere. Ako to, že som si to vtedy nevšimol. To je nejaký clipboard. OK, ideme to zreportovať. Someone left their clipboard out here. It could have been one of the fish and game folks. See if there's a name or a credential or something, I can call it in. OK, čiže máme to akože mrknúť, že či tam nie sú nejaké mená alebo tak, aby sme mu to mohli odovzdať. No, čo tam je? What the... it's...
Holy shit. What? What's going on? You didn't actually find a bear, did you? Someone has written down what we said to each other, have been saying. That doesn't make any sense. Don't talk to the other lookouts as much as I talk to you, not in the same way. No way. What? Niekto nám tu opisuje naše, niekto nás... Wait, hold on, what? Something's happening. Bolo? Henry, I'm worried. What the hell? Niekto tu prepísoval naše telefonáty. Did you eat any mushrooms, did you? I mean, they can be fun, but also, you know, devastating. No wow, tak to si zoberiem. Regardless, just let me know, okay, Buckaroo? Locate Strange North, toward the canyon. I don't know why I just called you that. Okej, okay, okej, okay. Dievča, vydrž, vydrž, lebo tu je akcia nejaká, tu je akcia. Ukáž? Towards the canyon, towards the canyon. Počkaj, tu je canyon. Aha, čiže máme asi ísť týmto smerom. Počkaj, ale týmto alebo týmto? Teraz. O, tu niečo vidím. Radio. Wow. Okay, strange noise, nerby. Huh? I found a walkie-talkie out here, too. Okay. It's going shithouse. Well, get it if you haven't already, and then we'll figure out whose it is. We'll do. Okay, takže zoberieme a ideme zistiť, kto to bol. What the hell? What? Henry, are you there? What the hell? Niekto ma dal dole. What happened, Henry? I got hit in the head. Punched or something by someone. Are you serious? What the hell is going on out there? I don't know. Jesus Christ. No ty bogo. Let me get this straight. You found a clipboard with, what, transcripts of our conversations? What else is on it? I don't know. It's gone, along with a radio of theirs. You know, somebody out here could have just killed me, Delilah. I don't... What? What the fuck is going on? It's Wapiti Station. I don't know. I saw the name Wapiti Station right before I was cold cocked. Does Wapiti Station mean anything to you? Wapiti Meadow. Maybe it's Wapiti Meadow. It's on our maps. It's not too far from where you are right now. Okay. I saw that damn fence. It's north of the lake. It looks like there should be a trail somewhere on the north shore of Jonesy Lake. I'll start hunting that way now. God damn it, my head. Are you... Okay. Are you sure you saw what you saw, Henry? Maybe you pissed off some more campers and they came back to sucker punch you. Nah, neviem, počkaj mapu preč. Nech je odpoviem. Viem, čo som videl. This just seems like a misunderstanding or something. Ľudia nás počúvajú. Are you sure you were actually attacked? Ľudia nás proste počúvajú. People listening to our conversations. The person or these people were hiding in the bushes down here. What the fuck, D? I don't know, Henry. This sounds crazy. Yeah, and you're not the one who just saw our words on a clipboard out in the middle of nowhere. Those words were from 2 weeks ago. I know they were. So what's to say that they don't have transcripts from 3, 4, or 5 weeks ago? Our entire relationship, friendship, our whole summer. Someone is out here with a walkie-talkie taking notes and talking to God knows who. No wow. No dobre, čiže stále zdebatíme o tom istom. Čo sa deje za tým plotom? Apparently a lot of following you around taking notes, which is unfucking believable, Henry. Yeah, you're telling me. All right, I'm on my way to Wapiti Meadow. I'll let you know what I find. Okay. There's got to be a reasonable explanation. Also, I'm gonna call around and see if anyone's had anything weird happen to them or seemed spooked. I don't want to make this bigger than it is yet, you know? Yeah, understood. Yeah. Okay. Hike safe. Okay, takže máme tu menší pruser. Niekto nás tu chce akože dávať dole, alebo čo? Nejaká odplata? Čo keď sa tie ženské premenili na čo ja viem, na niečo ako v Until Dawn. Proste. Nejaký zomboš. Teraz nás tu bude dávať, pozrite, to sa mi nezdá. Toto sa mi zdá, že to je nejaký tento dôkaz. Niekto hovoril, že mal by som si to nechávať na dôkazy, ale ja si spravím si. Toto je kamen na kameni. OK, 12. Ešte máme dosť snímkov, takže nie je problém. Ako to zruším? Toto zruším, úplne super. Dobre, ideme správne? Áno, ideme správne. Dobre. Tak si pohníme trochu.
Hľadáme stále nejaké dôkazy a ideme do Vapid Middle. Ideme možno tých týpkov, ktorí si dopisovali, možno stretneme, alebo to oni možno na mňa žiarili, alebo ja neviem. Čo to je? Fence. Áno, tu je fence. Tu je tento plôtik. Takže idem to nahlásiť. Som tu. Okay, I'm at the fence. I don't see anyone around, but I'm not sure I can get past it. How big is it? Big. It goes off in both directions, acres. But what the fuck is going on out here? Whatever it is, someone doesn't want anyone to know about it. Sometimes biologists will cordon off a little area to study flora or whatever, but that's only a few square feet usually. That's not what this is. We'll see what you can do to get past it. Okay, čiže máme prísť na to, ako sa tam dokážeme dostať. O, tu máme kameň, asi rozbijeme to s kameňom, ale ešte budeme niečo reportovať. Poďme ešte zreportovať. This place is crazy. Looks like goddamn Area 51. Oh, Area 51. Maybe they've got aliens. That'd be exciting. Yeah, we'll see about that. Ha, dobre, čiže práve dobrú sa teraz začína. OK, vidím gate, vidím bránu. And what are the odds they left the gate unlocked? Pretty low, I'd imagine. Dobre. Nedokážem sa tam dostať. Look, I'm not gonna be able to get into this place. Shit. I don't know how long I can dick around out here until someone notices. God, if you were an actual firefighter, you'd have that gate down in two shakes. Hey, actually, those guys doing the controlled burn, they might be able to help. Where are they? Beyond Ruby River, there's a scout camp. They burned a line a few days ago that should let you hike right to them. Well, that's great. If they haven't left, they're probably the type of guys who would help you get through that fence. Okay, okay, čiže oni by mali pomôcť, ale ja to skúsim ešte s týmto kamienkom. Use rock. Nejde to. Nejde to. Ešte skúsim druhý kamienok. Poď. Tento bude lepší, tento sa mi zdá dobrý. Žula. To pôjde. Poď. Aj. Nejde to. Takže musíme nájsť nejaký typov, ktorí nám pomôžu. Takže poďme na to. Kde tu? Tu sme my. Kde to bol ten fire? Ona hovorila. Burn south of Ruby River. South of Ruby River. Kde je Ruby River? Ruby River. Aha. Scout camp. Ty vogo, akože tam sa mám dostať? Tak to mi bude trvať pekne dlho, kým sa tam doštveram. Ne, nejaký teleport? Alebo tak? No dobre, tak skúsime sa tam nejak prepraviť. Zatiaľ sa pokocháme, čo tu máme krásne. Ale ešte sa pozriem na mapie, kde sa tu nachádzam? Nachádzam sa, aha. A už sme boli aj z tejto strany. Čiže vidíte, že ako to je veľké. Že by Area 51, oni sa hovorí, že tam akože robili šliaky tieto hokus pokus s mimozemšťanmi a podobne. V podstate, že je to chránená oblasť. A tak ona existuje, kde si v púšti. No, že sa tam robia výskumy proste. Počkaj, a dobre idem. No, idem, dobre, ale to mi bude trvať pekne dlho, kým sa tam dostanem. Ale nevadí, sme odvážni, takže to zvládneme. Neviem, či mám to strihať, no, zavesť sa tam, chlape. No, čo je? Spacebar, tak. Poď hore, trochu rýchlejšie. To je vogo, ale ty chodíš pomaly, Henry. Máš asi nejaké kilečka navyše, čo? Ti prekážajú. Jaj. No, dobre. Takže mrkneme, či idem správne. Ale asi áno. No, schovaj tú mapu a bežíme. Jaj, akože nie je to ďaleko, ale predsa je to určitý kus cesty. Tak, a teraz keď sa pozriem na tú mapku, tak by som nemal ísť sem, ale mal by som ísť... Počkaj, veď to mrkneme podľa mapy. A teraz sredíme toho medveďa, 100%. Chápete to. To bude delikátne. Ja som tu zase, bože, ja som idiot. Ale dobre, idem správne, čiže po ceste toto tu obísť. Ale nemusel som sa zase takto riešiť, mohol som tam zo skalky zaskočiť, ale tak čo už, keď už som taká trubica. Nevadí, počkaj, bežím stále, staminy mám dosť. Takže nič sa nebojte. Tu save nebol, okej, všetko v poriadku, tu sa nič nezmenilo, nič tu nepribudlo, žiadna vysielačka, nič. Pozriem sa, skontrolujem. Ideme správne, čiže musíme sa... V podstate sa musíme dostať až k nám domov. Ty vogo. Čiže tu rovno neodbáčať. A potom, ako sa dostanem k Ruby River? Ako sa dostanem? Že by touto cestou?
No, som zvedavý, ako tu teraz budem blúdiť. No pome. A som myslel, že si s tou udicou zachytám ryby. Akože... No, tu mám reportovať. I'm wandering around east of the lake. Which way is Ruby River? It's in the southeast corner of your map. The scout camp where the firefighters were staged should be on your map. It looks like a little triangle with a flat bottom. Yeah, it looks like a tent. How did I never see that before? Okay, okay. Čiže... Look for controlled burn south of Ruby River. Dobre, čiže tamto je, okej, okay, okej, okay, ale ako sa tam dostanem? To by ma zaujímalo. South of Ruby River. Jasne, čiže Ruby River, south, vidím to, ale ako sa tam dostanem? Alebo tade to? No neviem, skúsim ísť tade to, ale pochybujem, že sa tam nejako dostanem. Respektíve, že sa tam dostanem iba takto, ako teraz idem. Už nám aj hudbička hrá. Sa pozriem, tady to je skratka? Nie, tu zoskočím tu dole. Takže potrebujem ísť sem. Určite, určite sa zase niekde zacyklíme. OK. Should we call the cops? Anything strange with you? Oh. A hovoria pravdu na lookoutoch? OK. Well, are the other lookouts telling the truth? Of course, why wouldn't they be? I don't know, maybe someone told them not to. You're suggesting that you and I are actually being watched by whom exactly? Nemám tušku, ale že by vládou? You know, people. You know, people. As opposed to what? Aliens? Mad scientists? The CIA? Wild separatists? The fucking Illuminati? Come on! Look, you should have seen this clipboard, Delilah. Yeah, I guess I should have. All right, I'm headed toward the camp anyway. Okay. Keep your radio close to you. Okay, okay. A čo o mojom rádiu? Že mám ho držať pri sebe, ale čo? Hey, what you just said, keep my radio close to me. Yeah? Before I got attacked back at the lake, I saw a radio on the ground. Kind of like the one I use. And? Do you think that maybe someone was, you know, I don't know. What? What? Intercepting our frequency? Jasné, narušovať našu frekvenciu? Maybe intercepting our frequency with other radios or something. Henry... It's just a thought. I don't even know how you would do that. Yeah, well, you sound worried. No, I'm not, okay? Let's not spin out of control. Just keep hiking. Whatever you say, boss. Okay, čiže mám pokračovať, ale vidím tu, že nejaký tu je vyvalený strom alebo tak a ideme to zreportovať. I'm back up at the top of the shale slide near Two Forks. Good. What's the best route? Well, it's not far from that medicine wheel. Hike east, southeast of there, and look for the controlled burn. And good luck keeping ashes off your pants. Okay, čiže máme sa držať... pri to medical. Okay, čiže mali by sme zahnúť... Áno, ideme správne, keď to tak vidím. Pravo, tu. Počkaj, pozri sa na mapu. Nie, tu dole sme mali zabočiť. Keď to takto vnímam. Á, moja orientácia mapová, to je katastrofiše. Jedno veľké katastrofiše. Nie, idem hore. Máme pri tom medicine wheele sa držať. Prečo idem hore? Tak, tiež sa mi zdalo, nevidel som tu žiadnu cestu. Á, že tu hore. Dobre. Mám pozerať po nejakých spáleninách alebo po nejakom popole alebo tak nejak. I know we don't know what's going on yet. Okay. I don't have a good feeling. Nemá dobré tušenie. I don't like feeling vulnerable. It's not like you can just call the police. I was thinking about the Goodwins. It just struck me that if anything weird like this happened to them, happened to Brian, just how scared he would have been. No, že musel byť vystrašený, keď sa toto niečo stalo Brianovi. His dad could protect him. He had his dad to protect him. Ned, right? Yeah. You don't think he could? No, you're probably right. It was 3 years ago. He's in high school now. He's on summer break. Yeah, you're right. Dobre. Čiže všetko je v poriadku? A niekam teraz máme smerovať. Prišli sme odtiaľto? Alebo odtiaľto? Mali by sme ísť buď sem, alebo sem. Ja neviem, alebo sem. No, skúsme sem.
Ale musíme prísť na kloubek, čo sa tu deje. OK, asi sme správne, tu je ten spálený les. Jasné, ideme, dobre. Find Firefly's old scout camp past control burn. OK, recent burn, tuto je. I found where they did the controlled burn. I can hike right through here now. Yeah, normally they wouldn't do that so close to a body of water, but I think they're extra worried about a fire jumping the river and burning up to two forks, now that there's someone in it. Well, I'm extra appreciative of that. Let's see, the scout camp is southeast of the river. There should be a pond on the way. Got it. Okay. Tu ešte máme recent burn. What happens if a burn gets out of control? Pretože oni spomínali, že toto bolo akože kontrolovaný požiar, aby si vyskúšali, že ako sa dá ovládať a tak ďalej. Čiže čo sa stane, že pokiaľ sa takýto kontrolovaný požiar vymkne spod kontroly? What happens if a controlled burn gets out of control? Someone gets fired. Okay. Fired? To je dobrá slovná hračka inak. Are you serious? Fired. Oh, come on. That one was an honest accident. I'm not even in the mood for wordplay. That's how wound up all this shit has me. OK, už nie je taká uvoľnená, už je vystresovaná trochu, takže asi cíti, že to bude nejaký problémik. Poďme sa pozrieť do tejto kešky. Poď. 1, 2, 3, 4. Grojnadír. OK, čo tu máme, čo tu máme? Mapa. Pozrieme sa. Aha. Dobre, skúsime si to skopírovať. Kde si to čo si zapísal? Dobre, neukázal. Protect the forest, just one stray match. OK. Tu máme čo? Zase nejaká kniha? To je to, že nemôžem si tú knihu zobrať. Môžem sa len takto na ňu pozrieť. Čiže... ťažko povedať, čo by som z nej mal akože vycítiť alebo také niečo, ale neviem. Počkej, zatiaľ ju nechám tu dole. Nedá sa táto? Nič. Nič tu nie. Zaujímavé, ja si myslím, že mohli sa trochu pohrať viacej s týmto, že... dali tu len mapu. Vlastne necháme to otvorené. Do každej kešky dali len mapu. Čiže dá sa mi to trochu málo kontentu. Bral by som viacej. Čiže. Dobre. Tu, že máme nejaký mostík, alebo tu je nejaká táto cesta. A idem asi po nej. Čiže kľudne. Počkaj, kde je tá? Áno. Ideme s týmto riečiskom teraz. Stopar zdochli. Okej. Nejak prechádzam. Ale sa rozhliadame. Veľká pekná tráva. Trošku si zabeháme. Ako za mladých časov. Nice. Dobre. Počul som niečo. Počul som tu nejaký šuchot. Nejaké šuchtanie. Á, ja som tu mal prejsť cez vodu, asi na druhú stranu. Okej, dá sa... Vlastne dá sa aj tadeto, či nie? Dobre, krása. Teraz skúsim prejsť tadeto cez ten kopec. Kde som kopec kopcavý. Skúsim tu niečo nájsť. Okej, nič nevidím. Okej, teraz čo? Idem správne? Jasne, že áno, sme tu. Dobre, teraz oči na stopkách, mastiči. Kontrolujte svoj dých. Svoje pohyby. Buďte rozvážni. A nebojte sa ničo. Sme v tom spolu. Je, že tam levituje. Nejaké to grafično. Alebo tak. Dúfam, že sa nebojíte. Nič. Okej, každý kútik musím presnoriť. Vidím tu niečo. Delilah. Poď, reportneme to hneď. Čo to tu robí? Wrecked snowmobile. Čiže rozbitý snežný skúter. There's some old snowmobiles out here. That's crazy. Looks like one of the poor bastards was cruising across this pond and dumped it. That was not a fun hike back to civilization. No pekne, čiže v podstate nadávame, že mohli to tu niekto používať a to len takto nechali. Dobre, pekne. Tu je čo? Tu je ďalší. Pond. Tu je ten lake. There's an old pond out here, not much more than a pile of mud. Do you have it on your map? Yeah, I know where you are. Yeah, where am I? Pork Pond. There used to be a sign up for it, but folks kept stealing it. Jasné, že tu bola aj nejaká značka, ale ľudia to asi kradnú, alebo čo? Because it's called Pork Pond. Pretože sa to volá Svinia zatoka, alebo tak? Great in a den, or... anywhere. Okay.
So, is the scout camp anywhere near Pork Pond? Yeah, it is. Just keep heading east. You'll cross a small ravine and you shouldn't be able to miss it. Dobre, čiže mám pokračovať na východ, na east. Pozriem sa, ako som na tom. Áno, čiže rovno. Dobre, čiže mali by sme tu o chvíľu prísť. No wow, som zvedavý, čo tam nájdeme. Máme už nejakých 34-5 minút, keď tak pozerám, jasné, ideme sem. Čiže premýšľam, že koľko si toho ešte natočíme. Ale ešte si dáme tak 10 minútiek. Dobre, ja to iba obchádzam, či niečo nenájdem, ale sme tu, kde sme chceli byť. Dobre. Camp Arapaho. OK. Camp Arapaho. You there? Yeah, I am. It's been out there since the 50s. I was never really into the idea of the scouts. It's something about men organizing boys around their ideals. Never sat right with me. Beware weebelos in large numbers. Beware of anyone in large numbers. Dobre, čiže toto tu neviem prejsť, takže skúsime to reportovať. The bridge to the camp is out. Damn. I'm gonna walk the ravine and see if I can find some high ground to get across. Good plan. OK. Čiže mám niekde to obísť a skúsiť, či to neviem, niekde preskočiť alebo tak. Takže čo, ja viem, z pravej strany? Alebo z ľavej? Skúsime z tejto z ľavej. Poď, lebo tu vidím, že tu je nejaké vyšlapané, tak teoreticky by som mohol mať výhľad a zistiť, že ako to tam mať opreskakovať. Že by tu... Teoretiše, praktiše by som tuto niekde mohol preskočiť asi, alebo také niečo. No, takže predstavte si, že je to tu na tejto skalke. Úplne som to tam zbytočne chodil, ale ani ma nenapadlo, že by som mohol si skočiť dole, tak poď. Váš, veď sa tu zlámem. Ty, toto je jeden Henry, je úplne šikulák. Šikulák, dobre, máme tu nejaký totém skautský? Dobre, nič tu na ňom nie je, také čo by... Ale môžeme si ho odfotiť, že? Môžeme si ho odfotiť, krásny totemček. Tak, nádhera. Dobre, toto by sme mali. Dobre, tu sme to akože preskočili, ten most. Ó, to je starý kemp. Wapiti. Nemôžem tam ísť. What the hell, čo to je za buk? What? Come on. Neviem si pozrieť, normálne tam nemôžem ísť. Co sa to stopuje? Nemôžem sa tam dostať. Čo to je za blbosť? Tak toto je blbosť. Toto je vážna blbosť. No, asi sme tu niečo netriggerli. Pozri sa, normálne sa tam nemôžem dostať. Haló. No nič, skúsim to nejako obísť. Och, no dobre. Skúsim to tady to šupnúť. Ale je to trochu blbosť, mohli tam aspoň nejaký plot dať, že... OK, takže tady to môžem prejsť a tam ať nie, OK. You ever talked to any of the scouts? No, they haven't been out here in a while, and I generally don't have a lot to say to preteens. Unless it's Brian Goodwin. Well, if forced, I mean, I can make conversation with anyone. Plus, it was sort of fun to hear about all of his nerdy hobbies. OK, dievča. He wasn't scout material, huh? He wasn't a scout or a weeblo or whatever? I got the sense that boy could barely tie his shoes, let alone a clove hitch. What the hell's a clove hitch? Ah, well, it's a knot that you are probably too old and too stubborn to learn. You use it to make rafts and shelters and stuff like that. You know how to tie one? Heck no, I'd make a weeblo do it. Okay. Pokiaľ konečne u konca, tak môžeme reportovať tento shelter, čiže starý prístrešok. I guess these little shelters are where they keep the weeblos. For the past 35 years, yeah. OK, čiže to máme, toto už sme tiež zreportovali, respektíve. O, máme tam niečo. Toto tu prehľadáme. Čo tu máme? O, missing per... Mitch Michaels. To nemôžem nahlasiť. Poď sa pozrieť. Veď vyzerá ako ja. No čiže sa stratil. Around Jonesy Lake.
on the morning, že bol poslednýkrát videný 3. júla 1981. OK, OK. Read. OK, jasné. Keep hold. Dobre, to si zoberiem. Aby sme mali nejaké poznámačky, no vidíte, že sa nám tu krásne zbierajú. Takže úplne skvelé. A tu čo? A tu nič! A tu nič. Teraz prejdem tadeto? Dúfam... No tak toto je akože... Pozri, neviditeľná stena, cez ktorú sa nedá dostať. Táto to je krásny bok. Krásny, krásny, prekrásny bok. Budíček, budíček. Dobre, tak poďme ešte niečo pozrieť, ešte dáme tomu 50 minút, že? Čo ja viem, bude dlhé video? Budete plakať. Oh. Firefighters are gone. Čiže sú preč. Yeah, these guys are gone. I found where they were sitting around before getting picked up. Dobre, takže sú preč. Oh, mám sekeru! I found an axe. If one of the crew left it, that thing is actually called a Pulaski. It looks like an axe to me. This thing will be a huge help. For both getting through the backcountry and getting through that fence. Aha, OK, čiže v podstate som našiel spôsob, ako sa dostať cez ten plot. To je super, máme sekirečku. Počkaj, ako sa používa? Čo to je, dvojka, trojka, štvorka, peťka, šestka, sedem, osem, deväť, desať, nič. Takže vyzerá to tak, že dá sa iba použiť tam, kde je na to priestor. Ja si to tu ešte takto prešvihnem. Počkaj, čo to tu robili? Čo tu mali akože posedeníčko a tu mali nejaký program? Á, vlastne scouti, jasné, bože, ty si... Dobre, ty seš vúl. Akože, ja som tiež bol, dvakrát sa mi zdá v mojom živote, keď som mal nejaký 8-9 v takom scoutskom tábore, akože, ak sa to dá nazvať, takto. A tiež sme tam dostávali takých bobríkov za odvahu, také kolieska drevené a to bol čistý, čistý tento old school. Takže dosť zaujímavá vec. Dobre, čiže mali by sme sa dostať akože, vyzerá to tak, že by sme sa mali dostať naspäť k tej bráne a tam to otvoriť. Áó, tu máme nejaké memo. Poď sa na to pozrieť. Hey D, they left something behind. It's like a memo from their boss. Did say anything of note? Jasné, že je to vyzerá tak, že je to nejaká poznámka od ich šéfa. Poďme sa pozrieť. Next few days, dropping into the thoroughfare on behalf of Dr. Simmons at Wapiti Station. Wapiti Station? Holy crap. Keep reading. Oh, I just thought I would maybe, you know, stop there, let the mystery percolate. My mother always said I would need someone to give me a taste of my own medicine. They're running a research site out there. He was worried about wildfires. Someone is writing down our conversations. And now we find out there's a research site out here that we don't know about? What are they researching? No, neviem, čo researchujú? Us. I mean, you and I aren't very interesting. Us. They're researching us. You think they're studying you and me? I do, yeah. I mean, maybe it's about studying two strangers who talk every day. Like, if you put someone in isolation with someone else, what they do. Yeah, that's what I think. Well, fuck that. Agreed. I think we should allow for the possibility that this is all just a big misunderstanding, but... God, if you saw what you said you did... Fuck, Henry. Yeah, I saw it. Okay. So what's next? No, čo bude ďalšie? I've got an axe, so I can figure out a way to get over the ravine and back towards the site. Sounds good. Check in when you can, and keep an eye out for anyone following you. OK, čiže mám teraz dávať pozor, či ma niekto nefollowuje. Paráda, paráda. Ja si sa pozriem, či tu niečo také zvláštne nepíšu. OK, OK, nič také ťažké, dôležité, ale ja si to zoberiem, túto vec. Pozerám, že už máme nejakých 40-45 minút, čiže skončíme si to tu? Čiže si sa pôjdeme tam pozrieť. Vy ste určite nedočkaví a určite, keď teraz pôjdeme sa tam pozrieť, tak si poviete, OK, tak ja ti ten like stlačím, že? Že? No, dobre, tak som zvedavý. Stomp out. Toto ešte rozhryziem. OK, wow. Dobre, sa mi zdá, že táto tu area je trochu mimo. Tade to asi neprejdem, čiže môžem si to takto namašírovať asi hore. No poď. Poď, prejdi cez ten peň. No, poď pomaly. Šikovný, šikovný Henry. Som na teba vážne hrdý. A ako to prejdem teraz? Ako to prejdem? Chop down. Ohoho, pozrite sa. Ideme si rúbať drevo. Paráda. OK, tak máme to. Máme to. Hop over. Tak, pomaličky, Henry. Dobre, super.
Čiže teraz sa musíme dostať. Oh. I had a thought. Čo si myslela, ženská? Let's hear it. You heard someone in the bushes. Yeah. Okay, so let's assume we're being tailed, or you are, at least. Where are you right now? Just on my way back, in and out of trees in the middle of nowhere. Do you see anybody? No, definitely not. All right. So, tell me what you think of this. What? Did you just cough? No. Did you just cough? No. Oh, fuck. There isn't any way someone, like, another lookout could be on this line, is there? No. Not without tapping our radios. Well, what about when I heard you talking to someone else? I just left your line open. That's not what this is. Get in your tower, shut the door. Don't leave and don't use your radio. I'll call you. Understand? I will call you. Wow, super. Paráda. Takže ani nejdeme to otvoriť, ideme rovno do našej radio tower. A fuf, zaujímavé, veľmi zaujímavé. Čiže sa to tu mierne komplikuje, až z toho nevieme, čo si máme mysleť, by som to takto nazval. Že čo sme tu nejaký sledované objekty, ktoré sú psychologickej schíze, alebo čo? Thoroughfare Tower, this is Two Forks calling you for the, 50th time today. Aké chlupaté nohy mám. The Flapjack fire continues to move in a southerly fashion. Delilah, for fuck's sake, answer your radio. Hello, sunshine. Sorry, went out for a little bit. What can I do you for? Okay, čo môže pre mňa spraviť? No čo, pokiaľ sa si zelno, už som úplne vydepkovaný. You can do me for a trip out the base at Grand Theft, volám, si sranduješ? Are you kidding right now? Did you not stay up all night knowing that someone is... I actually slept just great. Okay. By the way, I was wondering if your Flora of the Shoshone info poster was still up inside your tower? What? It's just protocol that those stay up. You know, info about your tower, the surrounding tree species, etc. All right. Just, you know, have a look at it. Make sure it's in ship shape. Okay, čiže máme nejaký plagát s Florou očekovať a... Pôjde, počkaj, ja dám jam tejto našej, počkaj, korytňačke. Tak, môžeš sa hrajkať. Nemáme nejakú loptičku pre ňu, alebo tak? Old Scottish Oil Soap, alebo... My ju obijeme, tú korytnačku. Nemáme tu alkohol? Mali sme desi tú fľašku, že? Termoska, nič. Peanut butter, arašidové maslo. Nemáme nič. Dobre, ale tu si toto video už skončíme. Pretože ja som si myslel, že pôjdem akože pozrieť tie dvere a tam to ešte otvoríme. Ale, desk door open. Ešte to sa pozriem. Čo to máme? Okay. Oh, 8, the hard way. Okay. Kniha nejaká pekná. Super. Examen. Super. Všetky knihy sú tu napísané Richardom Sturgeonom. Čiže dosť zvláštne. Put back, alebo čo? Ako to tam vrasnem? Okay, nejak. Tak skúsim to odložiť na tú našu poličku, kde máme knižky. Tak, put down. Okay, nice. Super. Čo tu? To zatvoríme. Otvoríme, čo tu máme? Oh, 20-sided die, čiže akože 20-stranová kocka. Examin. No tak toto dáme nášmu korytňákovi sa hrať. Jasné. Nech sa páči. Tak, a hrajkaj sa. Tam máš a chod sa hrajkať. Toto odložíme. Put back. Tak, nádhera. Čo tu ešte máme? Old paper? Nejaký starý papier. Čo to je? Escape from two orcs. Útek od dvoch orkov. Ale pritom je, akože sa volá tá väža Two Forks, dve vidličky, Forks, Orks, hej? Dire Bear, Tooth Point, Witch House? Ty vogo. Iron Fortress, čiže asi toto tu hovorí, že tam je akože asi tá brána, alebo ten plot. Woods, Lake of Acid, Treasure Chest, Tavern, River, Goblin Cave. Aha, že tu je nejaká táto? To je taká ručne prekreslená mapa. Magic Circle. Ork Pond, Halfling Village. To môže byť ten, čo tu bol s tým otcom, a ten mladý možno. Neviem, disk drawer. Mám to ohlasiť. Hey, there's a map in my tower that I'm pretty sure is not USGS regulation. Unless I've
unknowingly been assigned to work in two orcs, and the lake to the east is made of acid? Two orcs? Looks like it was made by Brian Goodwin. Wonder if his dad hated this type of stuff and he felt like he had to hide it? Oh man, that would be sad. So you have a soft spot for nerds? I really do. Čiže tak ako som sa domnieval, že to môže byť ten syn toho Goodwina a že on to pred ním schovával, pretože nevedel, že či sa to bude asi taťkovi ľúbiť, alebo ho to otravovalo, alebo kto vie čo. Dobre, no tu Orcs map, neviem kde to dám, čo si tam napostel, takto? Dobre, bude na posteli. Stráž, hej? Trt Reynolds, stráž to pekne. Ja sa ešte pozriem, čo tu máme, niečo, mak, nič, toto môžem zatvoriť. Dobre, tu si to už, niekto zase nám sklopil tú fotku, že? Examine, krásna fotečka, dáme to naspäť. Tak, krásne, tak to je teraz fajn. Dobre, tu si to končíme, ďakujem za pozretie, kľudne tu nájdete tých 2500 lajkov a asi dáme ďalšiu časť. Ale ja neviem, že či toto je správne, pretože keby som vám nepovedal, že je nejaký limit tých lajkov, tak ešte aj polovica z vás, ktorí normálne dajú like, by nedali už vôbec, hej, ten like. Takže tým, že vám hovorím, že vás aspoň trošku do toho tlačím, pretože mňa to potom prestáva baviť, akože vám to poviem na rovinu, keď vidím, že vy ste leniví a ja v rámci svojho času sa chcem tomu venovať a aj sa venujem a nie je to patrične ocenené. Takže tak. Takže ďakujem ešte raz za videnie, za ten like, ktorý tam možno dáte, možno nedáte, ako chcete a vidíme sa pri ďalšom videu. Čau, mastiči. Ahojte.